počulo prípadov, že nadácia dobrala peniaze a v prvom rade platila tvoje režijné náklady a zamestnancov. To je také šatstvo pre nejakých chudobných a opustených ľudí, ale v novinách som počul niekde, že sa to nejako zneužilo a tak, takže... Nikdy som nepočul o zbernom kontajneri, neviem ako sa volá.